Prajem vám peknú, požehnanú dopoludňajšiu sobotnú chvíľu pri kázaní a počúvaní Božieho slova. Keď som tak teraz sedel tu pred chvíľkou, tak keď som počúval aj tie krásne nástroje, aj báseň a slova, premýšľal som o slovách, tak mal som chuť tak hore prísť a povedať, tak dobré ráno zbor. Tak sa to robí v zahraničí, tak v Anglicku to zažil, keď príde niekto ráno, povie Good morning church. A celý zbor povie Good morning. Tak sa všetci ozvú naraz, také to je veselé, také živé. Majte takú interakciu s poslucháčmi. Pravdu povediac, veľmi som sa tešil na dnešný deň, aj sa stále teším, aj sa budem tešiť. Teším sa, že vás vidím po dlhšej dobe, lebo mi odpadla vlastne služba v tomto zbore, keď som išiel na kazateľské pred 2 týždňami, alebo 3 to bolo, nastúpil brat Ivo Turcer. Tak sa teším, že tu teraz vás môžem vidieť po dlhšej dobe a že môžeme spolu otvárať Božie slovo. To je podstatné, že môžeme prežívať Boží pokoj. A dnešný text je z Evanjelia Jána, 8. kapitole, a ja prosím jedného dobrovoľníka, aby prečítal verš od 1. verša po 11. verš. Takže Evanjelium Jána, 8. kapitola, 1. verš až 11. Poprosím o nejakého statočného bojovníka, aby to prečítal. Ježiš odišiel na Olivový vrch. Čas ráno znova vošiel do chrámu a všetok ľud prikázal k nemu. Sadol si a vyučoval ich. Tu zákonníci a farizeji priviedli ženu pristihnutú pri cudzoložstve. Postavili ju do prostriedku a povedali mu: Učiteľu, túto ženu pristihli priamo pri cudzoložstve. Mojžiš nám v zákone prikázal takéto ukameňovať. Čo teda povieš ty? Týmito slovami ho pokúšali, aby ho mohli obžalovať. Ježiš sa však zohol a písal prstom po zemi. Keď sa ho neprestávali vypytovať, spriamil sa a povedal im: Kto z vás je bez hriechu, nech prvý hodí do nej kameň. A znova sa zohol a písal po zemi. Keď to počuli, po jednom počnúc, najstaršími odchádzali. A tak zostal sám so ženou, čo stala v prostriedku. Ďakujem. Jedna jednoduchá otázka. Viete, čo má spoločné tento príbeh s veršom, ktorý na úvod čítal brat Jožko Jankura? Keby ste mali dnešnú úvahu zhrnúť do jednej vety, do jednej myšlienky, čo by ste povedali? Preto sa navzájom prijímajte, ako vás aj Kristus prijal na druhú slávu. Takže viete, o čom bude dnešná úvaha? O vzájomnom prijímaní sa. Totižto podstatou spoločenstva je nepodmienené prijatie. Pretože človek sa môže meniť len tam, kde je prijatý taký, aký je. A väčšinou my ľudia sme schopní vyjadriť prijatie slovami. Ako vieme vyjadriť prijatie rôznymi inými vecami, gestami, darmi a tak ďalej, ale väčšinou to robíme slovami. Každé slovo, ktoré hovoríme, má určitú moc. Buď nalieva trochu života do života iného človeka, alebo má moc ničiť toho druhého človeka a jeho vitalitu. Buďme ochotní a schopní ponúknuť lásku a prijatie, nádej iným ľuďom, alebo poskytujeme odsúdenie, zavrhnutie a zraňovanie. A otázka však je, čo znamená prijať jedných druhých, lebo každý si môže pod tým predstaviť niečo iné. Pre mnohých ľudí je prijatie niečo, čomu ťažko rozumejú a s čím majú obrovské problémy. Viete, raz babička nemohla ísť do kostola, bola chorá a tak poslala svoju rodinu, svojho syna do kostola a vraví: vy tam choďte, počúvajte dobre, čo sa tam bude hovoriť, čo sa tam bude odohrávať, a potom, keď sa vrátite, tak mi o tom poviete. No tak sa vrátil syn spolu s rodinou z kostola a tak sa ho pýta jeho mama: tak čo, povedz mi, o čom kázal pán farár? A viete, akí sú muži? Vierka by to mohla lepšie povedať. Keď sa čo pýta, povedz mi o tom, ako to bolo, ja poviem 2 vetách, jednej vete, keď ako bolo tam. Dobre, bolo tak a tak. Máme problém niekedy to tak obkecať. Tak syn hovorí: áno, kázeň bola dobrá, veľmi dobrá. Babička sa nedala a hovorí: no ale povedz mi, o čom bola tá kázeň? Hovorí: no o hriechu. A ona: no ale čo o hriechu? No bol proti.
Viete, niekedy ľudia majú pocit, že byť proti hriechu znamená byť proti ľuďom. Len prijatie znamená byť pre ľudí. Znamená to uznať to, že je veľmi dobré, že ľudia žijú, že im chcem to najlepšie a že keď sa im nepodarilo v živote všetko tak, ako chceli, že ich hodnota predsa nezáleží na ich jednaní. Naša hodnota je daná tým, kým sme, že sme synovia a dcery Božie. To je naša hodnota. Nie tým, čo robíme. A práve preto príbeh z Jána 8. kapitoly, ktorý pred chvíľou Daniel čítal, je taký pre nás veľmi poučný a zaujímavý. Ježiš, farizei a žena, traja predstavitelia určitých skupín ľudí, sa tu stretávajú v jednej situácii. Je to zvláštna situácia. Farizei priviedli ženu, ktorá bola prichytená pri čine, všetci vieme, neverí alebo cudzoložstve. Viete, neviem, možno som trošku staromodný, ale pýtam sa, ako je to možné? Je to možné byť neverný sám sebe? Ako je to možné, že nepriviedli spolu s tou ženou aj toho muža? Kde je ten druhý? Ale ja nám hovorí, prečo nepriniesli toho muža. Keď ste počúvali pozorne, ten príbeh poznáte dobre, tak tam sa píše, oni tu ženu nepriviedli preto, lebo chceli spravodlivosť, ale chceli chytiť Ježiša Krista do pasce. Im nejde o zákon, ktorým sa tak píšia. Ide im o to, aby našli nejaký háčik, čo by sa mohli zachytiť proti Ježišovi Kristovi. A títo ľudia, ktorí nemajú veľa radosti v živote, majú radosť z toho, že môžu obviňovať druhých ľudí a zvlášť tých ľudí, ktorých nemajú radi. A pretože im Ježiš ide ako si na nervy, pretože hovorí iné veci, než tie, ktoré chcú počuť, pretože majú pocit, že podrýva ich autoritu a že ľudia si ich nevážia tak, ako si ich vážili predtým, kým tu Ježiš nebol, prídu za ním a hovoria: Učiteľu, je to zvláštne, učiteľu, ako by chceli povedať, my ťa vážime, ale v skutočnosti si ho absolútne nevážili, tak to dokážeme ľudia hrať pretvárku. Učiteľu, táto žena bola pristihnutá pri cudzoložstve. V zákone Mojžišovom nám Mojžiš prikázal kameňovať takéto ženy. Poznáte ten text z Deuteronomia 19. kapitoly? Viete, že to nie je presný citát toho textu? Že to prekrútili? Ako im to pasovalo? Lebo keď sme čítali Deuteronomium 19, 22, 28, zistíte jednu vec, že tam sa píše, že ak vydatá žena cudzoložila s mužom, tak majú byť ukomeňovaní obidvaja. Ak muž spal alebo mal pohlavný styk s nevydatou ženou, a keď to bolo v meste, tá žena mala kričať, ale keď nekričala, mali byť znova dvaja ukomeňovaní, lebo to chcela. Ak by to bolo na poli, vtedy tá žena bola oslobodená, lebo mala možnosť kričať, ale nikto ju nepočul, bol ukameňovaný muž. A keď to bolo tak, že vlastne tá žena bola nezasnúbená, to bola zasnúbená žena predtým, a keď bola tá žena slobodná, nezadaná a muž ju znásilnil, tak mal dať jej otcovi určitú finančnú, ako to nazvať, aby som to nejak odškodné, a mal si ju zobrať za pravoplatnú manželku. Takže oni to citovali, ale troška to skreslili, alebo dosť to skreslili. A okrem toho, v tej istej kapitole, ale o niekoľko veršov skôr sa hovorí, že zákon musí stať na 2 alebo 3 svedkoch. To znamená, že svedectvo jedného človeka nestačí. A keď sa pýtam, kde je ten kumpan, ktorý tam bol zahrnutý, kde je ten muž, s ktorým bola neverná? A možno, že to bol nejaký ich kumpan, ktorého použili na to, aby Ježiša dostali do pasce. A ešte v procese si mohol niečo ten chlapík užiť. Oni si teraz myslia, že majú perfektnú pascu. Viete prečo? Lebo z toho nebola cesta von. Ak Ježiš povie, viete čo? Tak ten zákon, ten už neplatí teraz, ten bol v minulosti, ale už sa veci menia, buďme milostiví, láskaví. Tak ako učiteľ skončil, lebo začnem o ňom hovoriť, že je liberál, že zákon nedodržiava, že je proste mimo. A viete, nič neurobí človeku horšie meno, keď povedia,
ten človek už robí všetko, čo sa dá, ten už ani Boží zákon nedodržiava. Medzi veriacimi ľuďmi ten človek skončil. Na druhej strane, keď povedal, dobre, tak zoberte teraz kamene, ako je to písané v tom zákone Mojžišovom, vyvedete ju za mesto a ukameňujete ju k smrti, tak potom by ich prvá cesta, by sa otočili na päte a prvá cesta išla za Rimanmi, lebo len oni mali právo v tej dobe vykonávať v Palestíne trest smrti a povedia, viete čo, ten chlapík, ktorý tu chodí hore-dole, búri ľud, berie spravodlivosť, rímsku spravodlivosť do svojich rúk. A takže keď Ježiš urobí čokoľvek, je to perfektná pasca. A farizei majú pocit, tak sme ho dostali. Dovolte mi, aby som teraz troška preušil ten príbeh, ktorý je tu napísaný a povedal vám nasledujúce. V dejinách kresťania rozdeľovali hriechy do dvoch kategórií. Viete do akých? Ťažké, aké jedno rozdelenie? Alebo smrteľné, nesmrteľné? A ja mám ešte jednu. Ako sa to asi bude zbiehať do toho, patrí to do tých kategórií, ale je to iné. Verejné a tajné. Aj to je dobré rozdelenie, ako to všetko platí. Umyselné, neumyselné. Alebo hriechy tela a hriechy ducha. Hriechy tela sa dotýkajú našich túžob, chtíčov, obžerstva, opilstva, lenivosti a tieto veci, čo sú spojené ako s našim telom. Hriechy tela znamenajú, že keď budú patričné podmienky, keď budú určité okolnosti, čokoľvek je možné premeniť v modlu. Sex, jedlo, BMWčko, dúfam, že to nemá BMWčko, ak som sa nikoho dotknúť, alebo dokonca aj ďalkové ovládanie k televízoru. Človek by bol schopný skoro aj zabiť, keď k nemu nemá prístup. Tou druhou kategóriou sú hriechy ducha. A hriechy ducha sa týkajú menej biológie človeka, než jeho psyché, alebo mentality, osobnosti, charakteru. A do tejto kategórie patria hriechy ako pýcha, arogancia, samospravodlivosť, odsudzovanie, posudzovanie a tak ďalej. Ale obyčajne tieto hriechy nie sú až tak viditeľné ako hriechy tela. Zvyčajne sa o nich toľko medzi veriacimi nehovorí. Viete, zriedka kedy počujete, že niekto bol predvolaný na výbor alebo niekto bol riešený na výbore preto, lebo sa dostal do konfliktu s cirkevným poriadkom, lebo mal hriechy ducha. Bol pyšný, arogantný, nezmierlivý a tak ďalej. Je zaujímavé, že keď Nový zákon hovorí o hriechoch tela a ducha, napríklad v príbehu, keď hriešna žena pomazala nohy Ježiša, alebo keď farizej a publikán idú do chrámu sa modliť, alebo keď marnotratný syn sa vrátil domov a starší brat ho obvinuje z toho, že premárnil majetok a tak ďalej, alebo kedy náboženskí vodcovia privádzajú ženu pristihnutú pri cudzoložstve k Ježišovi. Ľudia, ktorí sú vinní z hriechov tela, vedia, že majú problém. Všimnite si. Keď prišiel publikán do chrámu, hlava dole, vraj, Pane, odpusti mi hriešnemu. Farizej tam stojí s hriechom ducha, nie s hriechom tela, a ten sa cíti fajn. Žiaden problém. Problém je, že v tých iných príbehoch, kde ľudia majú problém s pýchou, aroganciou, tak sú slepí. Oni majú pocit, že Boha milujú a len sa pohoršujú nad tým, ako tí druhí sú hriešni. Ľuďmi pohrdajú. Oni majú pocit, že sú modelom duchovnej zrelosti, pretože sa vyhli hriechom tela. Ale nemajú tušenie, že hriech narušil ich schopnosť milovať. A Biblia ukazuje, že hriechy ducha sú preto oveľa nebezpečnejšie než hriechy tela, pretože ak človek trpí hriechom tela, tak si to uvedomuje. Ale hriechy ducha, títo ľudia nemajú chuť prísť k Ježišovi Kristovi. Tí prví to radi urobia veľakrát, tí druhí sa v jeho prítomnosti cítia ako si nepríjemne, pretože Ježiš poukazuje na to, že nie sú až takým modelom duchovnosti, ako si o sebe mysleli.